Frenaia preistorului. Frenaia preistorului, tu dopredu podrobnujem, že jedna sa o priestori, ktoré prenajíma občanské združenie, s tým, že moja dcera v tom občanskom združení aktívne pôsobí. A tie prenajom priestorov, jedna sa o jednu miestnosť, kde by mala byť zriadená šiaca dielňa, kde by mal byť neskôr zriadený sociálny podnik a kde by mali byť zamestnané tri ženy a proste robiť takú drobnú bižutériu a vlastne tieto. Dostali ste najomnú zmluvu. Ja som tam len doplnil ešte dneska do zmluvy, lebo podľa mňa to tam nebolo, že výpovedná lehota je 6 mesiacov od podania písomnej výpovede najomného. To znamená, že my, keď chceme vypovedať, dáme výpoveď a do 6 mesiacov a takisto tá druhá strana, keď chce vypovedať, dá žiadosť a 6 mesiacov musí to ešte mať, alebo keď sa inak nedohodneme. Momentálne to je už miesto, lebo to je to stacionárna, nie? Áno. No a oni tých miestov to používajú, povedal na základ, ale nie je si takže k tomu rozpráva. To mi aj cena energie, je? K tomu máme? Cena energie myslím na elektriku a na kúrenie, pokiaľ by také technológie tam boli, tak si musí energiu platiť sama. A bolo to ponúknuté na predaj, alebo akým spôsobom sa to predajú? Nie, predaj. Ale predajú, pardon. To je súčasť stacionára. Nebolo to ponúknuté nejak, ani... Oni len žiadajú. Keď je tu nejaký záujem, tak to nejakým spôsobom riešime. Zatiaľ, pokiaľ ma pamäť neklame, tak sme sa snažili upokojiť každého žiadateľa. Áno. Pri priamom prenájme zákon ukladá zverejniť to, tým, že materiály boli zverejnené, verejne prístupné, tak boli v tej lehote, ako ja nevidím. Stačí 3 dní dopredu? Nie, 3 dní, že oni boli skôr zverejnené, však ja som kedy to čítala pre Boha dávno. No, a dnes je podľa. Týždeň stačí? To všem 10 dní je tam. A nie je to jedno? De facto je to. Ja neviem, či to je jedno. To ja si myslím, že je to úplne jedno. Prenajmy sa musia to zverejňovať. Priamy prenájom, tak isté, priamy predaj, ale bolo zverejnený na internetovej stránke. Ide o to, keď je ten priestor prázdny a má byť vlastne za úhradu, tak je príjem obchodnej. Keby tam bolo, poviem, 6 zazačok. Lebo ja si myslím, že keby to niekto chcel, tak už by si podal riadu za úhradu. Nie, nakoniec, keby niekto iný chcel, teda si je tam viac tých voľných priestorov. Čiže tam vlastne. Tam vlastne. Mám jednu kancelariu, takisto prenajom. Vy tam máte budku a tretí priestor je tam prázdny, ne? Mm-hmm. Nevyužitý, lebo vlastne dôchodcovia oni sú v tej jednej miestnosti. A nie sa budú tam. Tam budú priestor. Ale to zverejnené, ja som tam na internete čítala. Ja som toho názoru, aby sa to zverejnilo, ktorý v podstate má byť vyslovene zákona, ktorý sa má robiť predaj, priamy predaj, to znamená, že by malo byť to zverejnené, že také niečo sa zavyšia, majú sa ponúknuť zaujímcov, pokiaľ zaujímcov bude jeden, OK. Čo keď prídu 5 zaujímcovia a povedia, že dajú za to 100 mesačne? No aj treba pozerať, že sa to prenajíma občianske združenie. To si nikdy nedá viac a ide o to, že akú činnosť ide vyvieť. Čiže ženy z obce, hej, takže... Či to je na rozvoj obce, alebo je to komerčný rozvoj pre niekoho? 3 pracovné miesta pre ženy, kde tam budú vytvorené sociálne dielny. Nie, ja vôbec v skolite, priestorie sa nájdu iné, ale asi nefrvovať. Podľa mňa je to krásna myšlienka a... Práve zamestnávame mužov, ale ženy nemajú taký priestor sa realizovať. Podľa mňa je to perfektné. A máme tu veľa dievčat aj z preedukačného, ktoré postali prvé, čo sú šičky, nájdu uplatnenie, môžu si zarobiť. Ja si myslím, že je to perfektné. Vždy, keď niekto prišiel s nejakou myšlienkou pre nájmu, alebo záujmu niečo dobre robiť v Prhove, sme mu vyšli v ústrety? Vyšli. Keď takto sedí doma a čaká, že my ponúkneme priestor, len tak, bo chceme ponúkať, vieš, to je také... Ale ešte máme priestor, však keby takto chcel... Jednoducho, takto sa dá čo robiť, tak ho v tom podporím. Ale potom už budú. Ale to je určite občianske
začali podnikanie, že ja nevidím priestor na nejakú súťaž, buď obec chce podporiť rozvoj, keď to bude slúžiť aj na rozvoj obce. Ale to nedajme nikomu niečo od toho. A nech tam zrastú. Dobre, však vás odpovedajme. Zvyčajne vždy bývajú zvýhodnené tie najúprve občianske skúšanie. Dá sa podľa nejakého súbytného predpisu, či sa nedá, či musí to byť zverejnené 10 dní dopredu? Malo by to byť zverejnené 10 dní dopredu. Dobre, takže bod stiahujem tým pádom, že to pravdepodobne kúpime to referové, ale nevadí, čiže tento môžem stiahnuť, tento bod. Záleží, kedy podpíšeš uznesenie a necháš to vysieť na internete 10 dní, čiže o 3 dní podpíšeš uznesenie. Tak to bolo 10 dní. Zverejnené. Lebo vždy protizákonnosť akože je na tebe, hej, či je v súlade so zákonom alebo nie je. Prehlásil si teda. Nechcem, aby ma niekto na internete napadal, že som niečo pre svoju dceru zvýhodňoval. Ono si prehlásil na začiatku, lebo zákon o ochrane verejného záujmu teda pred osobným hovorí, že každý má teda prehlásiť svoj osobný záujem vo veci a prvou vetou si začal, že vlastne sa angažuje dcera tvoja v tom združení a predpokladám, že tam nie je sama, alebo na založenie združenia treba minimálne 3 osoby staršie ako 18 rokov a ešte záleží, kto je štatutárom toho združenia. To nie je. Čiže nemôžeme teraz nutiť tvoju dceru, aby som vzdala členstva v dobrovoľníckej. Nie je uvedený ani štatutár, a v podstate aj v tej zmluve, ktorá došla, tak nie je uvedené, že s kým sa má podpísať ani vôbec nie sú povednosti. No teraz je register na ministerstve. Pozeral som, ani tamto nie je uvedené. Od 1.7. musí byť každý jeden štatutár je v registri na ministerstve vnútra zverejnený. Pokiaľ to nie je... Tak to je na ich strane problém. Nie je problém. Akurát, že nebudú môcť príjmať verejné prostriedky, ktoré sú zaregistrované. Nie, lebo hovoríme o tom, že je to zverejnené a nie je to zverejnené. Ale štátu to verejne. Však je to zverejnené, je registrované združenie. To nie, ale sme sa bavili o tom, že štátu to verejnené. Je povinnosť, tak ako, treba sa pýtať na ministerstve vnútra, bola povinnosť každého sa zaregistrovať. Dobre, mení to nejakú statu, toto čo neviem svojovače? Neviem, pokiaľ nebude to v súlade zákonom, ja to uznesenie nepodpíšem. Takže ja si to preverím, a pokiaľ to nie je zvolené, takže kto je za to, aby sa... Čo je skúšané, ale ne? Čo išiel fačiť? Neviem. Jani? To ide aj o priamy prenájom, čiže tam by malo byť trojpetinová väčšina. Tam je také prísnejšie kvôli. Tiež. Ubehni! Dobro, takže čítam uznesenie. Obecné zastupiteľstvo cesty, z ktorého spali uzatvorenie nájomné zmluvy na bytové priestory v bytovom dome na ulici Československej armády 280/33 z Kiskeho s občianským združením Parlament právnikov prebehol som konanie na zmene názvu dvakrát dobre. IČO 423-44-310, doba nájmu je od 15.8.2019. na dobu neurčitú, mesačné nájomné bude vo výške 48 eur a 1 mesiac. To je za. Držal sa niekto. Číslo 5. Bod číslo 5 je prerokovanie uznesení sledujúceho zasadnutia o zedne podpísané starostom. Keďže sa zistilo, že boli schválené na poslednom obecnom zastupiteľstve žiadosti, ktoré 15 dní neboli vyvesené na úradnej tabuli, ako majú byť, takže som tie uznesenia nepodpísal. S
tým, že teraz už tých 15 dní naozaj vyvesené boli, my to boli dlhšie samozrejme 15 dní, ale minimálne 15 dní. Musím povedať, že nikto nejako na to nezareagoval, tak ako predtým, keď to bolo vyvesené len pár dní, ale zákon je zákon. A preto som celé to uznesenie, ktoré body som nepodpísal, dal naspäť do obecného zastupiteľstva, aby ste to schválili. Takže k tomu rozpráva. Technicky bolo jeden korun, už to 15 dní nevyzalo. Bez zmien. Mňa osobne teší, že po rokoch nezákonných predajov nájmu majetku obce budeme postupovať v súlade so zákonom. Otázka však zostáva, čo sa bude robiť v prípade nájmov a predajov, ktoré sa udiali napríklad minulý rok, predminulý rok, za posledných 5 rokov a tak ďalej. Lebo takisto sa nezverejovali tieto veci, nevyseli nikde 15 dní, boli tu priame predaje, priame predaje a priame nájmy. Priame predaje nájmy vyseli 15 dní, všetko každé na obecnej tabuli. Jak ty si dovolíš povedať, že neboli to, ty si tu sedel, alebo si bol kontrolór, alebo si obsluhoval stránku, alebo... Jak si to dovoluješ ty také niečo vôbec povedať? Nevyseli jednoducho 15 dní na stránke, určite nevyseli. Nie na webovej stránke. Na úradnej tabuľu. Na úradnú tabuľu som takisto pozeral, keď som chodil na zastupiteľstvo a nevidel som tam nič, aby tam vyselo. A minulé zastupiteľstvo vieme, ako dopadlo, to znamená, že vieme, akým spôsobom sa pridelovali a prenajímali veci. Taký myslím ako dneska sa budú prenajímať. Jedno vážne dosť je potrebné vykonať verejnú obchodnú súťaž. Vyšlo na nejaký priamy nájom alebo priamy predaj viac žiadostí, viac záujemcov žiadajú vyššiu cenu. Poďme verejnou obchodnou súťažou. Ak nie a majú príjmy do obce, správame sa hospodárne, a tieto zmluvy je potrebné schváliť. Bol zverejnený zámer predať, 15 dní to bolo zverejnené. V súčasnosti bol, to je fajn, to je super, že konečne sa to zverejnené. Aj predtým bol zverejnený. Nespochybňuj veci, o ktorých nevieš. Na poslednom zastupiteľstve nebol, ani na tých zastupiteľstvách predtým nebol. Bol aj na poslednom zastupiteľstve bol zverejnený, ale nebol. A prečo si hlasoval za, keď nebol zverejnený? Nehlasoval som za. Ale hlasoval, jasne, že si hlasoval za. Hlasoval si za prenájom pri bytovkách pozemky a ďalšie pozemky. Hlasoval si takisto za. Za prenájom nehnuteľnosti, ale za prenájom nebytového priestoru som nehlasoval. Ale týka sa to aj. Hlasoval alebo nehlasoval? No ja viem, že hlasoval. Nebytový priestor som nehlasoval. Máš tak dobre, som nehlasoval. Hlasoval si za prenájom pozemku. Ale za tie pozemky, že mňa sa týka aj pozemky. Čo si tu robíš? PR nejaké, zadesíš si tú kameru a klameš, podvádzaš, zavádzaš, aby si potom to mohol rozširovať. Aké klamstvo? No, pred chvíľou si povedal niekoľko klamstiev. Niekoľko, že sa tu nezverejňovalo, že tak ako minule sa to urobilo. Práve, že sa to minule nebolo 15 dní zverejnené, kvôli tomu sme tu ešte raz. Nebolo vôbec zverejnené. Bolo na úradnej tabuli, ja som si to, tie materiály stiahla. Erika, bolo to zverejnené, alebo nebolo to zverejnené? Webovej strany. Bolo v materiáloch. Bolo v materiáloch. Pred zastupiteľstvom. Pred zastupiteľstvom. Áno, bolo zverejnené. Ale nebolo 15 dní. Bolo zverejnené, alebo nebolo vôbec zverejnené? Bolo zverejnené, ale nebolo 15 dní. Ty rozmýšľa, čo povieš. Dobre. Dobre, diskusia ďalšia k tomu. Daj hlasovať. Dobre. Nebudem vám čítať uznesenie, lebo máte ho každý na papieri, takže dávam hlasovať o prerokovaní uznesení z prezidentského zastupiteľstva obecného zastupiteľstva nepodpísané starostom. Poprvé, obecné zastupiteľstvo v Spiskenom schváli uzatvorenie najmä zmluvy na nebytové priestory v bytovom dome na ulici Československej armády 280/33 Spiskenom schváli s občianskym združením Parlament právnikov prebiehajúcom konaní na zmenu názvu dvakrát dobre. Mesačne nájomné vo výške 48 eur za jeden mesiac. Obecné zastupiteľstvo v Spiskenom schváli uzatvorenie najmä zmluvy na pozemok parcela číslo 642/4 o výmere 40 m² medzi obcou Spiskenom a Anou Kellerovo, trvalé bytom Pisarovská 458/32 Spiske Rov a je manželom magistrom Ľubošom Kellerom, trvalé bytom ulica Čavšika 1644/4 Levoča. Doba nájmu je od 1.10.2019 na dobu neurčitú, nájomne bude vo výške 2,22 eur za rok.
Po tretie, obecné zastupiteľstvo obce Spišského Rohu schváli uzatvorenie nájomnej zmluvy na pozemky parcela číslo 642/10 o výmere 67 m2 a časť parcely 2367/1 o výmere 75 m2 medzi obcou Spišský Roh a Gabriel Mieníkom trvalé bytom Pisarovská 432/37 Spišský Roh. Doba nájmu je od 1.10.2019 na dobu neurčitú. Nájomné bude vo výške 7,88 € za rok. Obecné zastupiteľstvo, to štvrté obecné zastupiteľstvo obce Spišského Rohu schváľuje uzatvorenie nájomných zmluv na pozemky LV číslo 1690 katastri obce Spišský Roh, parcela CKN číslo 2395/1, druh pozemku zastávaná plocha na dvore a nehnuteľnosť zapísaná na LV číslo 1690 katastrom územie obce Spišský Roh ako časť pozemku nachádzajúceho sa na parcele CKN číslo 2053, druh pozemku zastávaná plocha na dvore. Pre nájomcov 2x3 bytovej radovej zastavby ulica Pisarovská sa schváľuje nasledovne. Katarína Zurilová 92 m2, Peter Bosák 220 m2, Dušan Kožuško 32 m2, Robert Dádu 120 m2, Igor Vondra 100 m2, Lidia Wagnerová 280 m2. Patrik Bosák, áno. Cena je tak, ako máme určenú. Trojnásobok výšky dane. Kto je za? Budeme hlasovať naraz o všetkom? Áno, tak inak sa neodnesenie. Lebo v podstate tam v nájomnej zmluve na nebytové priestory nemáme riešené vôbec energie. Energie budú to platiť navyše. Záleží, že či má vlastný merič, keď je to samostatný objekt a má vlastný merič. Nemám vlastný merič, ale urobia si vlastný merič. Zmluva bola postavená tak, a keď hovoríme o nejakých šiacich strojoch, tak 50 eur mesačne nekúpia ani náklady na elektrínu. Elektrína sa bude platiť extra. Minule to tu bolo hovorené, že všetko meráča, celá elektrína sa bude platiť extra. To je nájom priestoru. My si hovorili, že energie... Áno, energie technicky sa musí robiť tak, že sa budú platiť extra. Áno. Oni si môžu platiť aj priamo od dodávateľovi. Čiže priamo aj neviem, elektrárne, primárne. Záleží, aký je to objekt. Bola ukončená diskusia, prečítal som uznesenie, takže dávam hlasovať. Kto je za? Držal sa. Do tmúdy, nepripomeň, aby to tam bolo.